Dobrý deň. Dobrý deň, príjemné popoludne, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme aj my, že ste prišli a taktiež vítam poslanca, podpredsedu SAS Mariana Viskupiča. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Ako som povedala, ďakujeme, že ste prišli. Nie je to už samozrejmosť dnes a dúfam, že pred nami je konštruktívna debata bez nejakého obviňovania. Ja si pamätám, že ten zlom nastal v roku 2010. Pán kolega presne vie, o čom hovorím. Je to vstup Matoviča do politiky a odtedy to išlo dole vodou a dostali sme sa až do štádia, že v 24. bol spáchatý atentát na premiéra. Ale tak boli tu útoky aj v minulosti. Ak to tak môžem povedať, tým páchateľom sa to nepodarilo, tak ako si to predstavovali. Napríklad Eduard Heger, keď teda pred jeho bytom stál útočník. Zuzana Čaputová dostávala nábojnice a tak ďalej. Čiže máme tu nejaký vývoj. Dobre, poďme sa... V prvom rade ešte zareagujem aj na pána poslanca, ktorý hovorí vo svojej vete, citujem, že akékoľvek pozadie tohto atentátu. Pán poslanec, všetci dobre vieme aj na základe prieskumu, ktorý bol zverejnený. Čo bolo motívom tohto atentátnika, ktorý 4-krát vystrelil, priamo zasiahol 4 ránami predsedu vlády Slovenskej republiky. A bola to jeho nesúhlas s politikou vlády, ktorá vzýšla z riadnych demokratických volieb, ktorý sa zúčastňoval vašich opozičných protestov, ktorý nesúhlasil s rušením úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý nesúhlasil s ďalšími a ďalšími krokmi, ktoré by som tu mohol vymenovať. A to sú presne tie kroky, ktoré... Ja dopoviem, pani redaktorka, s ktorými nesúhlasila opozícia, ktoré vykrikovala na námestiach, kde burcovala od začiatku po skončených demokratických parlamentných volieb. Táto koalícia, ktorá vládne na Slovensku... Poďme späť k tej konštruktívnej debate, bola som veľmi rada, že sme tak začali. Ale to je v poriadku, ale je to konštruktívne. Keď mi niekto povie, že akékoľvek pozadie tohto atentátu je nespochybniteľné, aké pozadie bolo. Bolo aj burcovanie a zodpovednosť jednak opozície, aj časti mainstreamu. Aktuality, takisto by sme mohli o tých protestoch v minulosti hovoriť aj, ktoré organizoval Smer a spôsobom, akým tam poslal. Nechcem ísť do tej debaty. Kľudne sa môžeme ísť o tom rozprávať. Máte pocit, že strana Smer, Slovenská sociálna demokracia, niekedy na námestiach vešala šibenice pred opozičnými, alebo teda nejakými politikmi. Robili ste iné veci. Robili ste napríklad iné veci, že ste zverejňovali pri obranej dohode mená poslancov, adresy, ktorí za to hlasovali. Tam tiež boli trestné konania. Poďme nechať pána Viskupiča reagovať. Ja by som možno, že konfrontoval pána poslanca aj výrokom jeho predsedu politickej strany, ktorý hovorí o tom, a citujem, to je z protestov tohto roka, začiatkom. Máme na úrade vlády Putinovho poskoka a šéfa mafiánov na Slovensku. Pán minister. Vedľa Kočnera by mal v tejto base mal by dožiť aj Robert Fico. Viete, kto to povedal? Pán Viskupič? Váš pán predseda strany, Greling na námestí. Ja sa opäť vrátim. Zo Smeru zaznievali vás považujem podobné... za tých slušných, by ste mali za svoju celú politickú stranu aj za pána Grelinga a Sulíka ospravedlniť. Pán minister, prosím vás, rešpektujme sa navzájom. Však ja sa rešpektujem, len to... Ja by som mohla tiež rovnako, nechcem, aby sme sa dostali do tejto roviny vzájomného obviňovania. Opäť teda vás vyzývam na to, aby sme sa vrátili ku konštruktívnej debate.